Takže si to pamätám dobre. Po Ľubovni boli majstrovstvá Slovenska, tam si dovátol ako? Tam som vtedy skončil štvrtý. Vtedy ma to trošku mrzelo, ale nevzdal som sa. Rok na to som bol už druhý a potom už na ďalší rok 2012 som konečne vyhral tú kategóriu do 80 kg. Tak v podstate ty si v tej širšej slovenskej špičke pomerne dlho. A ty si spomenul, že vlastne začal si súťažiť, hneď ťa zobrali do reprezentácie. No vyzerá to tak, že trénoval si nejaké 2 alebo 3 mesiace a hneď si bol v reprezentácii. Určite to tak nebolo. Koľko si už mal za sebou odtrénované, priznaj sa? Tak to ja som začal s takým amatérským nepravidelným tréningom. Niekedy na začiatku strednej školy, v pivničných priestoroch, v jednej bytovke s kamarátmi. No a vlastne v takých podmienkach som cvičil, až kým som nenavštívil posilovňu pána Hečka, ktorý si ma všimol a vlastne vtedy sa začala spolupráca. On ma zatiahol do kruhov kulturistických a vlastne ukázal ma na zraze a začal som s tým prípravu na prvé majstrovstvá. Ja poznám tvoju históriu, tú kulturistickú, takže viem, že okrem Ľuba Hečka ty si nejakú dobu pôsobil aj v Námestove. Tam vlastne ano. To bol Ferofeja a spol. Ako spomínaš na Námestovo? Tak dobrom. Tak vlastne oficiálne som stále ešte v Námestove. Uh-huh. Medzičasom som ale založil vlastný klub Hrádku, v ktorom sa budem realizovať tam. No a na Námestovo spomínam dobrom, s ktorým sme stále v kontakte, vlastne aj na zrade sme boli spolu, tak sú to si to dobré spomienky, veľa zážitkov, posilky a... No vieš čo, otázka umyslená z toho dôvodu, že to Námestovo, on je silné na tie talenty, to znamená, že videl som tam veľmi dobrých dorastencov, veľmi dobrých juniorov, ty si tam pôsobil, Fero sa teraz dostal do skvelej formy, na majstrovstvách Slovenska rozmýšľam, že skončil na treťom mieste v kategórii do 95 kg, asi do 95-ky. Proste bol som z neho veľmi milo prekvapený. Aktuálne pôsobíš v Liptovskom Hrádku, prečo? No, presťahoval som sa do bytu, do Hrádku a chcel som sa trošku aj týmto smerom realizovať. V okolí máme veľa mladých chlapcov, ktorí majú záujem o súťaženie. Klubov tiež nie je až tak veľa. Možno mám aj potrebu sa realizovať týmto smerom, nejaké skúsenosti odovzdať ďalej a možno pomôcť začínajúcim mladým. Momentálne chystám, respektíve pripravuje sa v Hrádku pod môjim vedením fyzik, pretekár, ktorý by mal mať premiéru na Mozulani Cupe o 5 týždňov. Myslím, že to bude 5. oktobra. 5. oktobra, áno. Mm-hmm. Tak, spraví formu a všetko pôjde ako má, tak nebude zle vyzerať. My sme na tréningu v Liptovskom Hrádku ťa točili a snímali a fotografovali spolu s Romanom Jandorom. Prečo? No s Romanom som kamarát už pár rokov. Spravidelne sa stretávame, trénujeme spolu. Vlastne mali sme v pláne aj spolu ísť do Madridu. My sme spolu riešili aj ubytovanie, letenky. Čo som našťastie nespravil, lebo by to bol trošku škrt cez rozpočet. Zhodnúť jeho formu, to by ma zaujímalo, kvôli tomu, že ja vlastne Romana a tých mladých chlapcov vidím len na súťažiach. Ja neviem povedať, že či formu, ktorú vlastne nám ukázal 4 týždne pre Arnold Classic, či je dobrá, skvelá, proste ja ho neviem zhodnotiť, ale ty ho vidíš každý deň, takže... Alebo každý rok. Tak, Roman je tiež podobný typ ako ja, respektíve čo sa toho prístupu ku kulturistike týka, teda nežije tým celý rok. A formu robí v podstate postupne a vygraduje to až na súťaži. Čiže určite nepatrí medzi tých, že sú dopredu spravený mesiac. Takže isté rezervy tam sú, on si ich tiež uvedomuje, ale oproti predchádzajúcim prípravám je trošku popredu, čo som ho mal možnosť vidieť. Uh-huh. A... On bol skvelý na majstrovstvách Slovenska, skončil na druhom mieste za Andrejom Hlinkom. Čo myslíš, bude mať Roman lepšiu formu ako na majstrovstvách Slovenska, alebo horšiu? Tak myslím, že on spraví všetko preto, aby mal lepšiu formu. Tak dúfam, horšia nebude. Dúfam, že to tak bude. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Filipa Gužáka, 27-ročného slovenského kulturistu, človeka, ktorý vlastne patrí do
úzkej slovenskej kulturistickej špičky. Po dvoch rokoch sa opäť vracia na súťažné pódium. Ja mu budem držať prsty a verím, že tú formu, ktorú má naplánovanú a vidí niekde v hlave, dosiahne, upúta, presvedčí a v budúcom roku, alebo v tých rokoch nasledujúcich, nastúpi aj v slovenskej reprezentácii. Filip, všetko dobré, prajem, drž sa. Ďakujem, Igor, a pozdravujem všetkých fanúšikov Franky Hlavzaj, kulturistiky v Hlavzaj.